Je piatok, deň svätého Mikuláša, vitajte pri správach. Ministri pre inovácie a technologický rozvoj Srbska a Maďarska, Nenad Popovič a László Palkovič, otvorili dnes v Subotici regionálne inovačné startup stredisko, ktoré sa bude nachádzať v budove Subotickej ekonomickej fakulty a na ktoré náš štát vyčlenil 40 miliónov dinárov. Bude v ňom poskytovaná odborná, mentorská a konzultačná podpora pre realizáciu podnikateľských ideí. Prácu si tu nájdu najlepší prednášatelia a mentori, ktorí budú pracovať v najmodernejšom vybavení. Pre veľký záujem občanov o očkovanie proti chrípke všetky zabezpečené vakcíny sa minuli v rekordnej lehote. Lekárka Daria Tepavčevičová-Kísičová z ústavu Batut vyhlásila, že objednané sú nové množstva vakcín, ktoré do jednotlivých domov zdravia budú doručené v polovici decembra. Podľa jej slov v našom regióne je potvrdený najmä typ chrípky A a B. Dnes v budove vlády Vojvodiny bola podpísaná zmluva o spolufinancovaní projektu rekonštrukcie vodovodnej siete na ulici Miloša Obiliťa v Novej Pazove v hodnote 20 miliónov dinárov. Zmluvu s pokrajinským premiérom Igorom Mirovičom a tiež Vukom Radojevičom, sekretárom pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo, podpísal starosta obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý pri tej príležitosti vyhlásil, že sa vďaka tejto investícii prakticky vyrieši problém s vodovodom a kanalizáciou v najkritickejších častiach Novej Pazovy. V budúcom roku sa obec Stará Pazova bude opäť uchádzať o prostriedky z pokrajiny, aby sa mohla vystavať kanalizácia na celom bloku 9 v Novej Pazove. Toho roku pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodohospodárstvo a lesníctvo rozdelil nenávratné prostriedky v celkovej sume 120 miliónov dinárov a okrem Novej Pazovy dotáciu dostalo ešte 7 miest vo Vojvodine. Pošta Srbska vstúpila do štrajku a aj dnes je na srbských poštách pozastavená práca. Zamestnanci pošty vyhlásili, že štrajk bude trvať dovtedy, pokým im štát neodsúhlasí lepšie platy. Očakávajú platy vo výške priemeru v republike, pretože teraz majú platy nižšie ako 40 tisíc dinárov. Štát sľubuje, že od budúceho roka budú mať zamestnanci pošty platy vyššie o 10%, na čo zástupcovia odborárov reagujú, že je to nepriateľné. V štrajku je aj Staropazovská pošta a aj keď zamestnanci prišli do práce, obslužné okienka sú zatvorené. Platenie účtov, výber peňazí či posielanie zásielok teda momentálne nie je možné. Zaujímavé podujatie bude na programe zajtra a pozajtra v priestoroch spolku Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Bude sa tam konať novoročný bazár, a to od 10. do 18. hodiny. Prítomné tu budú všetky združenia, ktoré pôsobia na území obce Stará Pazova a okrem spoločného kamarátenia sa, návštevníci si tu budú môcť kúpiť ručne robené vianočné ozdoby, rôzne dekorácie, hračky, medovničky, koláče a podobne. Novoročný bazár organizuje miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazova a Združenie pazovských žien. Brankové dni, to je podujatie, ktoré sa uskutoční v sobotu v Dome kultúry v Nových Bánovciach so začiatkom o 6:30 večer. Akciu organizuje novobánovecký kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič. Cieľom je zachovávať srbskú kultúru a účastníkmi sú naši najmladší vo veku od 7 do 25 rokov. Tohto roku vystúpia súbory, ktoré vo svojom názve nosia meno nášho známeho básnika Branka Radičeviča. Naša pazovská RTV pravidelne každú nedeľu o 13. hodine vysiela reláciu v slovenskom jazyku s vami a pre vás, tak tomu bude aj u 8. decembra. V relácii uvidíte príspevok z nedávnych osláv storočnice futbalu v Starej Pazove, Alexander Bako porozpráva o kultúrnych podujatiach v decembri, porozprávame sa aj s Annou Domoniovou o pečení medovníkov, Martin Prebudila prezradí, kedy bude verejnosti odprezentovaný pazovský kalendár a nakoniec tu bude aj rozhovor s hostiami zo Slovenska z Opinej, ktorí pred pár dňami navštívili evanjelickú faru. Premiéra bude odvysielaná v nedeľu o 13. hodine a od pondelka bude aj na YouTube s vami a pre vás číslo 377. Divadelné predstavenie Pozor na to, čo si želáš prídu do Starej Pazovy predviesť herci z Akadémie 28 z Belehradu. Konkrétne v ňom hrajú Radovan Vujovič, Alexander Radojičič a Alexandra Tomičová. Predstavenie bude v divadelnej sále v nedeľu 8. decembra. Začiatok je o 20. hodine a vstupné 700 dinárov.
Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec očakávajú v Starej Pazove mužstvo z Vršca, a to v sobotu 7. decembra v rámci 10. kola basketbalovej ligy Srbska. Zápas sa bude hrať v hale Park v Starej Pazove od 20. hodiny. Počas víkendu obidva dni polooblačno, v sobotu po celý deň prevažne mraky, málo slnka, v nedeľu sa slnečné lúče ukážu častejšie. Bude teplejšie ako dnes, teplomer ukáže od 5 a 7 do maximálnych 13 až 15 stupňov. V sobotu slabúčky, premenlivý vietor, v nedeľu očosi silnejšie zafúka z juhovýchodu. Pozrieme sa aj na meniny, dnes oslavuje Mikuláš, zajtra Ambros a v nedeľu dvojica Mário a Marína. Oslávencom všetko najlepšie. Dnes je to od nás všetko. Želáme vám ešte sladký mikulášsky deň a príjemný víkend.